Čaute decka. Dnes mám 5 rád, ako môžete byť eko. Prvá je šetriť vodu. Môžete šetriť vodu, keď si umývate zuby a vypnete vodu. Alebo radšej sa sprchujete, ako ísť do vane. Lebo vaňa má spotrebu 300 litrov vody a keď sa sprchujete, len 80 litrov. A to je dosť dobré. Druhá rada. Ako šetriť našu energiu. Keď idete von z izby, vypnite svetlo. Čo je tiež dobrý nápad, že máte žiarovky. Máte tie šetrené žiarovky a tie staré. Tie staré žiarovky nesvietia 2000 hodín, ale tie nové, čo teraz už vyrábajú, to vyzerá ako taká zmrzlina. Môžete až 10 000 hodín s tým svietiť. Je to neskutočné. A ja mám takú žiarovku doma a normálne svietím už s tým 2 roky a ešte stále som ho nevymenil. A existujú tiež LED žiarovky, čo je úplne úžasná vec. Tretia rada je separovať odpad. To môžete všade robiť. V domácnosti, v škole, aj keď ste vonka a sa hrajete, ako tieto decká. Nie sú tam, dobre. A teraz tu sú. Sa hrajú. Keď máte nádherné niečo ako PET fľašu a ste vypili vašu vodičku, dáte to tam, kde to patrí, do toho žltého kontajnera, lebo tam patrí plast. Alebo keď máte nádherné niečo čítate, nejaký komiks a chcete to vyhodiť, dáte to tam, kde to patrí. A to patrí do modrého kontajnera. Alebo keď nádherné máte fľašu urobená zo skla, tak to vyhoďte do zeleného kontajnera. Takto môžete separovať odpad. Ako doma, ako v škole, alebo keď ste vonka a sa hrajte. Kde sme teraz? Štvrtá ekologická rada. Upratujte odpad z cesty alebo z ulice. Keď ste vonka a vidíte nejaký odpad, ako plastiková taška, zoberte to a hoďte to do ten odpad, kam to patrí. A mamka a tatko, nevyjadzujte veci normálne z auta, lebo to je nebezpečné tiež. Znečisťujete ulice, môžete nádavke vyhoďte fľašu, že to buchne niekomu do hlavu a už bude koniec. A budete mať právniky a ostatní ľudia na vás, to nechcete mať. A piatá ekologická rada je, šetrite ovzdušie. Keď ste doma a idete do školy, môžete ísť pešo, alebo zoberte bicykel, alebo autobus, alebo električku. Alebo keď bývate vo veľkom meste, ako Košice, tam môžete aj zobrať metro, predpokladám. Nie. Tam nemôžete zobrať metro, lebo Košice to ešte nemá. Takto šetrite aj benzín vašich rodičia, že nemusia ísť autom a šetrite CO2. Šetrite normálne tie toxické emisie, môžete ušetriť. Plus k tomu trénujete vašu kondičku, keď idete pešo alebo na bicykel. Toto sú také zdravé rady, čo môžete robiť normálne vy ako deti, aj dospelí, ako môžete ušetriť našu krásnu planetu. A to bolo 5 rýchlych ekorád.